Kocký naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Ak niekto očakával spájanie sa politických síl či nové chytľavé alternatívy k existujúcim stranám, ktoré už napríklad nechce voliť, možno by mohol byť zatiaľ aj sklamaný. Zatiaľ sa strany mimo parlamentu viac delia, ako spájajú, okrem toho, že sa delia aj tie, čo v parlamente sú. Prečo odišiel z dobrej voľby Hlina či Drucker? Prečo, ak modrá koalícia ani nezačala poriadne existovať, z nej odišiel Mikuláš Dzurinda? A prečo má maďarské fórum Žolta Šimona problém s alianciou? Bude na miesto spájania skôr ďalšie delenie? O tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu a pobavíme sa s podpredsedom strany Dobrá voľba Radoslavom Baťom. Pán podpredseda, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Naopak, my veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Takisto ako o chvíľočku počas nášho rozhovoru privítame aj ďalších hostí, tak ako som naznačoval, jednak predsedu strany, teraz neviem, či modrej koalície, alebo strany Spolu, v každom prípade Miroslava Kolára, no a potom sa spojíme aj s predsedom maďarského fóra Žoltom Šimonom. No ale poďme tak ako pekne za radom, pán podpredseda Baťo, dobrá voľba umiernený, už je len dobrá voľba a Tomáš Drucker, keď pozriem na webovú stránku, je stále predseda strany, ale zároveň teda aj od vás máme informácie, že na nejakom študijnom pobyte v zahraničí. Tak asi najskôr ujasníme teda toto. Čo toto vlastne všetko znamená? Aká je tá realita? Je to jednoduché. Tomáš Drucker je stále predsedom strany, hoci v decembri oznámil, že na najbližšom sneme sa už nebude uchádzať o túto funkciu znova, čiže formálne je predsedom strany. Takže taká je realita. Čo sa týka odchodu Alojza Hlinu, tak oznámil svoj odchod. Jeho odchod je tým pádom tiež opäť len formalitou, na ktorej sa dohodneme na nejakých najbližších zasadnutiach predsedníctva a po prípade to potvrdíme definitívne potom na sneme. Aby ako aj z pohľadu stranických orgánov predsedníctva tak to bolo vybavené, hej? Presne tak. Tak len doplňujúce otázky. Snem bude teda kedy? Zatiaľ je plán koncom marca, ak sa nič nezmení, alebo ak by sa náhodou nepredĺžili rokovania, ktoré teraz vedieme, tak by mal byť koncom marca. Budete kandidovať za predsedu hnutia, alebo teda strany? Nie, ja som hovoril, že kandidovať budem v prípade, ak sa podarí zmysluplné spojenie na, povedal by som, pre nedostatok lepšej terminológie na pravej strane politického spektra, k takémuto spojeniu nedochádza a nedôjde. To znamená, že nebudem sa uchádzať o pozíciu. A má dobrá voľba kandidátu na miesto Tomáša Druckera? Vzhľadom na rokovania, ktoré teraz dobrá voľba vedie, a to je zo stranou Hlas, myslím si, že úplne prirodzeným rozhodnutím bude, že Tomáš Drucker prehodnotí svoj zámer a zostane predsedom strany. Aha, za iných okolností nie, hej, že lebo tak buď by ste hlasovali na tom pravom spektre politickom, alebo teda s Hlasom, ktorý, povedzme, nepatrí medzi tie strany, od tohto to záležalo, hej? No, vzhľadom aj na moju históriu, myslím si, že nie som prirodzenou voľbou na to, aby som ja viedol rokovania s Hlasom. Aha, to znamená, hej, no trošku som aj prekvapený, ale ešte sa nepýtam až o otázku ďalej. To znamená, že áno, podľa mňa je to prirodzené a najrozumnejšie riešenie. Navyše, my sme vlastne veľmi jasne povedali, že ako strana sa sami nemienime uchádzať o hlas voličov vo voľbách. To znamená, že akékoľvek, povedal by som, personálne rozhodnutia budú mať zmysel iba v súvislosti s tým, či sa nám podarí s niekým dohodnúť alebo nie. Rozumiem. Ale teda, aby sme to aj nejak zaramcovali, tak dobrá voľba je Hlas, hej? Dobrá voľba dnes rokuje s Hlasom o prevolebnej spolupráci. Áno, ja som bola samozrejme tak ako metafora. Čiže to je teraz tá pointa, to je teraz partner, idete. S ktorým rokujeme. Ale aj tam potom mám pocit, že máte také akoby nezrovnalosti, lebo vy síce proti tomu nie ste, veď napokon vás aj tu teraz počúvam. Na druhej strane zachytil som vaše vyjadrenie, že vy ale tým pádom kandidovať v prípade toho, že sa to nejak ako spojí, na kandidátke Hlasu nebudete. Nebudem. Myslím si, že to by naozaj nebolo prirodzené spojenie. Fakt? Takto? Áno. A ako budete pôsobiť v tej strane? Budem pomáhať ľuďom, ktorí kandidovať budú, pretože nás čaká volebná kampaň a my by sme boli aj celkom radi, keby sme sa už venovali ponuke voličom a nie rečiam o spájaní. Aj práve preto to nie je celkom normálne, že byť teda v strane a ešte aj vo vrcholovej pozícii a teda nebyť na jej kandidátke alebo nekandidovať za ňu a ešte navyše aj s tým, že tak ja nechcem vám vkladať slova do úzda, ale ako keby ani ste neboli s tým úplne stotožnení, že by vôbec mala dobrá voľba splínuť s Hlasom. Nie, naopak. Ja som to povedal aj verejne, že tie rokovania s Hlasom podporím a v prípade, že sa nám podarí
dohodnúť rozumné podmienky, tak aj potom zahlasujem za to, aby sme naozaj sa, aby naši kandidáti boli na kandidátke Hlasu, prípadne o forme tohto spojenia. To ešte sa to nevie, že či by vôbec úplne, že prestala existovať dobrá voľba. Nie, o tom ešte nie je rozhodnuté, pretože ešte nemáme ani žiadnu dohodu definitívnu o tom, ako bude vyzerať spolupráca. Na to som sa práve chcel pýtať, v akom je to stave s Petrom Pellegrinim, teda vy osobne rokujete? Teda nie. Vy nie vlastne, ste nie. Povedali. Rokuje niekto... Tomáš Drucker. Tomáš Drucker, áno. Z toho študijného pobytu, hej? On chodí aj na Slovensko naspäť, čiže nachádza sa aj na Slovensku. A viete povedať, že v akom stave sú tie rokovania, prípadne naznačiť, aké sú také tie, aspoň tie najzákladnejšie vaše podmienky, bez ktorého by ste do toho nešli? My sme, myslím, že tie naše podmienky formulovali pomerne jasne už dopredu, bez ohľadu na to, aký je náš partner. Pokojne to zopakujte pre našich poslucháčov. Môžem zopakovať. Pre nás je dôležité, aby to spojenie malo zmysel. Znamená, aby volič rozumel ponuke, ktorú mu dávame. Po druhé, aby sme presadili témy, ktoré sú dôležité. Na prvom mieste je to reforma zdravotníctva, na druhom mieste stabilné verejné financie. A mnohé ďalšie, ale tieto dve považujeme za naozaj kľúčové. Aj vzhľadom na kandidátke? Aj vzhľadom na, nie, o miestach na vôbec kandidátke. Miesta na kandidátke sú podľa mňa, ak začnete rokovania tým, že kde chcete byť na kandidátke, tak tie rokovania sa väčšinou neskončia dobre. Čiže to znamená, nezačínate tým. Pre nás je dôležité to, aby sme mali garanciu, že tieto témy dokážeme presadiť. A samozrejme presadiť ich dokážeme tak, že budete mať svojich ľudí na kandidátke. Dobrej voľby budú na kandidátke, tak. Ale o tom, že kde budú, ako to bude vyzerať, o tom sme sa ešte nedohodli a o tom sa tie rokovania budú viesť v nasledujúcich dňoch a týždňoch. Pýtam sa to vás, pán podpredseda Baťo, lebo teda nie je tu pán predseda Drucker, ak nechcete, samozrejme na to neodpovedajte, ale možno bude zaujímať potenciálnych voličov, či páni Drucker s Pellegrinim si vybavili tie nedorozumenia, ktoré mali, keď pán Pellegrini ako predseda vlády odvolával pána Druckera z postu ministra vnútra, pretože nedokázal odvolať vtedajšieho policajného prezidenta Tibora Gašpara. A teda pán Drucker to neniesol úplne ľahko, veď hovorili sme aj tú štúdiu vtedy spolu. Áno, je to pravda, myslím si, že si to vydebatovali. Hej, že napokon, to je historik. Napokon, keby si to nevydebatovali, tak by žiadnym rozhovorom o spolupráci nedochádzalo. Rozumiem. No dobre, no tak uvidíme teda, ako to bude z tohto pohľadu, čo sa vás osobne týka. Povedzte, že vy ste boli pán Baťo, hovorca premiérky Radičovej, aj poradca prezidenta Andreja Kisku v kampaňovom štábe PS Spolu. Teraz teda podpredseda Dobrej voľby, s tým, že uvidíme, že ako to s vami bude ďalej aj v súvislosti s tými dohodami, na ktorých vaša strana pracuje, máte to dosť za sebou. Vydali ste aj knihu s názvom Hrobári v politike. No, teraz otázka je taká, že nemáte obavu z toho, že vás budú potenciálni vaši partneri považovať za príliš konfrontačného politika, za človeka, ktorý teda má taký ako silný, hrubý jazyk, pokiaľ sa mu niečo nepáči? Myslím si, že tie obavy nemám. Moja spolupráca s Tomášom Druckerom je veľmi dobrá. Už trvá pár rokov a myslím si, že je to človek, s ktorým sa mi spolupracuje vôbec najlepšie v politike. Ale ja chcem povedať ešte niečo dôležité, že za rozhodnutím Dobrej voľby bol absolútny krach proste rokovaní o spájaní na tej inej strane spektra. Ona sa stále o tom spájaní rozpráva, ale v skutočnosti k žiadnemu spájaniu nedochádza. Trošku odbáčate, ale zámerne vás nechávam hovoriť, lebo... Pretože to je pre mňa úplne kľúčová vec. My tu stále hovoríme o nejakom spájaní, ale pritom vlastne jediné, čo vidíme, je, že utečenci z Olano si hľadajú politický azyl, pretože aj pre nich sa už stal Igor Matovič takým toxickým, že s ním nechcú ďalej spolupracovať, aj napriek tomu, že ho 3 roky podporovali. Takže toto je pravda. Toto nie je žiadne spájanie a ja nebudem ten, ktorý bude, nech si každý je strojcom svojho vlastného osudu, nech každý rokuje s kým chce, ale nenazývajme to spájanie, a už vôbec nejaké spájanie pravicových demokratických síl. Niečomu takému nedošlo a nedochádza. Nie, zatiaľ určite, preto sme si aj povedali, že jednoducho s týmto hraním sa na rokovanie a hraním sa na spájanie končíme a budeme sa rozprávať s partnermi, ktorí to myslia v politike vážne. A ty myslíte v tomto momente Hlas a Petra Pellegrini? Áno. Rozumiem. No, len reagujem na to, čo hovoríte, že možno, že vám osobne aj trošku odľahlo, lebo ak som hovoril o tom ostrom štýle komunikácií niekedy a aj konfrontácii, tak samozrejme som mal na mysli aj Igora Matoviča, s ktorým ste mali ostrý spor pre jeho vyjadrenia na adresu vašej bývalej manželky, tak to je asi oddychnutie si, že lebo napríklad Olano patrí medzi strany, ktoré
Hlas Petra Pellegriniho vylúčuje absolútne z povolebnej spolupráce. Áno, a my sme absolútne vylúčili Olano z povolebnej spolupráce ako dobrá voľba. Nielen z povolebnej, ale aj z predvolebnej. Rozumiem, to bola úplne jasná podmienka, s ktorou sme do týchto rokovaní išli. Nám nedáva zmysel ako opozičnej strane spájať sa s niekým, koho kritizujeme. Čo budeme tým ľuďom hovoriť? Čo im predstavíme? Že chceme to robiť lepšie, ako to robila súčasná vláda s Eduardom Hegerom po boku? Podľa mňa to nedáva zmysel. A tým, ktorým to dáva zmysel, nech sa páči, nech rokujú ďalej. My si myslíme, že voliči musia rozumieť, čo im ponúkame. A naozaj by sme z nich mali prestať robiť bláznov. Hm. Myslím si, že cirkusu v politike mali za posledné 3 roky. Na druhej strane máte pocit, že tam to stále funguje. Hej, že stále sú tam snahy rokovať. Aj s Igorom Matovičom dávať to nejak dohromady. Že vlastne by ste sa tomu akoby nevyhli v prípade, ja neviem, spolupráce zo spolu, ja neviem, s kým všetkým, z KDH. No tak ak som správne rozumel, tak dnes modrá koalícia, alebo teda, neviem, či je to ešte modrá koalícia, či to bude modrá koalícia, rokuje s ľuďmi okolo pána Hegera a pána Naďa. Pre nás sú to nepriateľní partneri na akúkoľvek spoločnosť. Hej, fakt? Aj jeden z nich, aj druhý? Lebo no, o chvíľočku mám tieto otázky pripravené, ale môžete už teraz povedať, že... Ja to veľmi rád poviem. Ani jeden, ani druhý sa vlastne nedokázali dištancovať od Igora Matoviča. Naďalej ho považujú za partnera. Pán Heger sa síce tvári, že je občas kritický, ale vlastne nikdy nevyslovil nič kritické a zároveň povedal slovo Matovič. Ja mám pocit, že keby to mal povedať, že by sa mu aj roztriasli kolena. To znamená, že my v tom nevidíme žiaden zmysel. My nevidíme žiaden zmysel udržiavať v politike ľudí, ktorí sú zodpovední za zúfalý stav krajiny. Hmm. Čiže tam z vášho pohľadu by bola vôbec reč, ak vôbec o nejakej spolupráci, až potom, keby zrovna treba z títo dvaja páni, Jaroslav Naďa, Eduard Heger, verejne sa akoby vyhranili voči Igorovi Matovičovi. Či už to hovoríte teraz, že už by bolo neskoro? Ja len vysvetľujem tie naše motivácie, ktoré viedli k nášmu rozhodnutiu, pretože dnes je to pasé. Už to je, už na tom nezáleží. Aj keby sa vyhranili. Počiatočných kávach, ktoré sme mali, s nami nik mesiac nerokoval. To znamená, ja považujem akékoľvek rokovania, nerokovania na túto tému za uzavreté a nemienime ich ani ďalej otvárať, ani v nich pokračovať, ani sa tváriť, že v nich pokračujeme. To je celkom definitívne. Pretože to nedáva žiaden zmysel. Rozumiem, no veď uvidíme, ako sa toto teraz celé vlastne vyverbí, aj tie rokovania. Ak vás môžem poprosiť, pán podpredseda Baťo, dajme na seba slúchadlá. Spolu s nami je, tak ako som avizoval na začiatku, predseda strany Spolu, alebo teda Modrej koalície, Miroslav Kolár. Pán predseda, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem. Ak dovolíte teda najskôr, že by sme to vyjasnili, po tej odmlke Mikuláša Dzurindu z posledných dní, ja neviem, možno aj týždňov, sa zrazu verejnosť dozvedela, že do Modrej koalície ani nevstupuje. Čiže najskôr, ak vás oslovím, pán predseda Kolár, tak vás oslovujem ako predsedu strany Spolu alebo predsedu strany Modrá koalícia? No, ja som predseda strany Modrá koalícia, pretože my sme si plnili naše záväzky z memoranda s Mikulášom Dzurindom. Premenovali sme stranu, vzdali sa členovia Spolu tej pôvodnej identity, pretože sme si mysleli, že ideme naozaj budovať platformu pre širšie spájanie stredopravých politických síl. Rozumiem. No a teraz teda sme sa dostali k tomu, že Mikuláš Dzurinda vyhlásil, že, a to je vlastne citát, niekam vstúpiť, podpísali sme s pánom Kolárom zmluvu a celý mesiac čakáme, že zvolá snem, ťaha sa to celý mesiac, nechcem z toho robiť telenovelu. No a po druhé, pán Kolár nás modrých 30 mladých ľudí vymenil za Hegerovcov. Tak najprv to prvé, čo sa teda stalo, pán predseda Kolár, že Mikuláš Dzurinda takto odskočil od toho projektu, ani do ňoho nevstúpil a ešte aj s argumentom, že ste ich naťahovali a že nebol snem a že teda oni vlastne ani nemajú kam vstúpiť. Dobre sa pýtate, ale na zlej adrese, pretože všetko, čo o tom odchode Mikuláša Dzurindu viem iba z médií, pretože mňa ani nikoho z našej strany nekontaktoval, ani nám to vyhlásenie neposlal, ja ho poznám iba z médií, ani nekomunikuje, čiže neviem, čo ho k tomuto viedlo. A teda keby sme sa vecne bavili o tom, že ten snem, že on to považuje ako prekážku, prečo teda nebol zvolaný? Ale my ho reálne pripravujeme. Ešte som sa s kolegami bavil po tom, čo poslal to vyhlásenie, že či sme niekde na ceste neurobili chybu. Minulý týždeň som s kolegom Pálom Michalom, podpredsedom, sedel s Mikulášom Dzurindom, prechádzali sme sa ešte odpovede na nejaké otázky pre naše predsedníctvo, ktoré sme minulý piatok. V stredu minulý týždeň ešte Pálo Michala s kolegyňou od Mikuláša Dzurindu finalizoval stanovy. V nedeľu som Mikulášovi Dzurindovi písal, že
Tento týždeň by nás malo čakať širšie stretnutie, pretože sme sa stále bavili o tom, že to má byť široká platforma pre spájanie stredopravých síl a teraz bez ohľadu na čo hovorí Rado Baťo na tému Heger, Naď, rozumiem tomu, ale vo chvíli, keď tu bola opcia, že úradujúci premiér sa ide postaviť a povie, že chce pokračovať v politike bez Igora Matoviča. A som povedal, že samozrejme je to relevantný hráč, videli sme aj tie prieskumy a potom prišla takáto reakcia Mikuláša Dzurindu, ktorý ja osobne nerozumiem, mrzí ma a myslím si, že v závere stále existuje šanca na široké spojenie aj na palube s Mikulášom Dzurindom ako tým Remzím, ako o tom hovoril aj na tej tlačovke. Ale uvidíme, aký bude ten ďalší júl. Ja si myslím, že po 6. marci, čo je pondelok, keď bude definitívne jasné, že voľby v júni sa nestihnú a budú v septembri, sa začnú trošku aj škatule hýbať a k tomu spojeniu príde. Dobre, tak to je tá prvá vec, že teda s ním sa pripravoval a vy neviete, z akého dôvodu Mikuláš Dzurinda takto zareagoval. Tá druhá vec je, čo vám vyčítal, že ste bez neho alebo bez konzultácií a bez neho rokovali s Eduardom Hegerom a s Jaroslavom Naďom. Ale ešte raz, veď rokovali sme a rokujeme so všetkými. Som s Mikulášom Dzurindom bol na stretnutí s Eduardom Hegerom a s Jaroslavom Naďom ešte niekedy v zime. Uh-huh. Hej. Uh-huh. Tak ako a prečo, rokoval... prečo ste ho nezobrali na tie rokovania? Že či to tak neberiete, hej, že ste ho mali? Ja som za posledný mesiac absolvoval, že 10 rokovaní, tak ako ich absolvoval Mikuláš Dzurinda. Boli rokovania, ktorí sme boli spolu, napríklad na KDH s Radom Baťom som ja ešte 2 mesiace dozadu bol individuálne, potom s ním bol Mikuláš Dzurinda. Stretávam sa s ich ďalšími politikmi aj tým, že som v parlamente. Čiže nemám pocit, že ktokoľvek, komukoľvek, čokoľvek robil za chrbátom. Naopak, od začiatku sme modrú koalíciu vytvárali a Mikuláš Dzurinda to povedal na tej tlačovke. Platformu na široké spájanie stredopravých proeurópskych demokratických síl. Čiže išli sme naozaj v zmysle tohto memoranda. Rozumiem. No tak teda čím si to celé vysvetľujete? Čo sa tam mohlo stať? Neviem, nebudem špekulovať. Spätne, keď si to prehrávam, tak vlastne začínam asi rozumieť, že to možno bol aj nejaký scenár, pretože viete, doteraz Mikuláš Dzurinda ani modrí nestúpili do strany. Áno, normálne v zmysle áno, dohody. Áno. Pred 3-4 týždňami mi poslali formulár prihlasovací, aby ich predsedníctvo mohlo prijať do strany. Dodnes si nikto prihlášku nepodal. Či toto od začiatku malo takto skončiť? Ako že čo, využiť vás a odkopnúť v úvodzovkách? Neviem, Mikuláš Dzurinda je skúsenejší politik ako ja, nepochybujem, že vie, čo robí, ja som menej skúsený. Ale veď práve, ale ak sa zamýšľate nad nejakým konštruktom, rozmýšľam, že čo by bola tá motivácia, čo by bol ten cieľ. Úprimne, ja viem, že Slovensko je najzakonšpirovanejšia krajina a ja nebudem tým konšpirovať. No dobré, ale stále platí, že ešte teda tomu nechávate niečo, že možno, že predsa len, ako aj Jaroslav Naď to myslím povedal, že vyjadril nádej, že to Dzurindovo rozhodnutie nie je konečné, nemusí byť, tak aj vy teda to hovoríte. Ja ani že nezabuchujem dvere, ja som od nikiaľ neodišiel, ja som nikoho nevyhodil, naopak my pripravujeme ten snem, ktorý bude, myslím si, v prvej polovici marca, ak dovtedy dorokujeme tie ostatné veci. Čiže opakujem, my ideme naozaj v intenciách toho, kvôli čomu sme do tej debaty s Mikulášom Dzurindom išli. Rozumiem argumentácii Rada Baťa, že OK, v tejto chvíli sa bavíme s politikmi, ktorých on považuje za ľudí, ktorí v politike majú skončiť, lebo spôsobili všetko zlo v krajine. V prípade Matoviča o tom nemusíme sa ani baviť. Na druhej strane chápem, že hľadajú inú cestu, lebo sú sklamaní z toho nespojenia. Ja zase môžem povedať, že ľudia zo Smeru, a to je jedno, či sú teraz v Hlase alebo v Smere, sú zodpovední za celý ten marazmus, ktorý sme chceli upratať. To sa nám bohužiaľ nepodarilo. Tam sme zlyhali po tých minulých voľbách. Čiže každý v tejto chvíli hľadá cestu, ako ešte zachrániť to, čo sa zachrániť dá. Určite sa k tomu ešte dostanem, pán predseda Kolár, aj v otázke na vás, ale teda pokračujete ďalej ako modrá koalícia, nebudete sa vrácať k tomu pôvodnému názvu spolu. Ja si nemyslím, že v tejto chvíli máme dôvod a príčinu robiť tento typ akoby pohybu. Naopak, finalizujeme nejaký typ spojenia. Ja viem, že v podmienkach slovenskej politiky, kým nie je finálne všetko odklopnuté, ešte stále môže byť všetko inak, ale myslím si, že v horizonte pár týždňov to dovedieme do finále a nie je úplne pravda to, čo je radovate. Rozumiem, že tie kolenie skončili, neskončili a pokračujú. Presne to je téma, na ktorú sa vás o chvíľočku budem pýtať, takisto aj Rada Baťa, ale ak mi teda páni dovolíte, tak prizvem do našej debaty aj tretieho pozvaného hostia, ním je Žolt Šimon, predseda Maďarského fóra. Pán predseda Šimon, príjemný dobrý deň aj vám.
Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste takisto na chvíľočku s nami. No, povedzte, doteraz ste neveľká strana. Otázka je, že či teda budete ešte menší, alebo či budete väčší. Možno množstvo aj našich poslucháčov, pozorovateľov tejto našej politiky domácej, rozmýšľal nad tým, že Maďarské fórum sa s Alianciou nedohodlo, či Aliancia sa nedohodla s Maďarským fórum, alebo že v čom je problém, či tam šlo o názov, alebo o čo, tak skúste, pán Šimon, veľmi jednoducho stručne nám vysvetliť, že aká je tá situácia a či vôbec má zmysel sa vás pýtať na nejakú budúcnosť spolu s Alianciou. Pozrite sa, je jasné, že keď sa bavíme o slovenskej demokratickej alternatíve, tak do toho patria aj Maďari, pretože bez Maďarov Slovensko nikdy nemohlo byť a nevedelo ho zostaviť demokratickú vládu. A práve preto my sme ako 2% strana navrhli Aliancii, ktorá má 3-4%, že poďme sa dohodnúť, a to aj spôsobom, aby sme tam vedeli dotiahnuť aj voličov, lebo aj to je podstatné, nie len to, že jeden politik sa postaví vedľa druhého, ale akým spôsobom môžeme motivovať našich voličov alebo voličskú bázu, aby sa spojili a na konci dňa prišli a dali hlas. No, kde dajú. Tak? A tu sme dostali odmietavé stanovisko na naše návrhy. My sme dali niekoľko tých návrhov Aliancii, tie boli odmietnuté. Ktoré boli najproblematickejšie? Teda my sme navrhli vytvoriť jednu volebnú stranu, ktorá by mohla z dlhodobého hľadiska fungovať, že mali by sme spoločne takúto stranu a stále by sme ju využili len na parlamentné voľby, a inak by strana Aliancia aj Maďarské fórum mohla zostať a robiť si politiku na regionálnej úrovni. A s tým teda nesúhlasili, jasné? Potom sme navrhli, že dobre, tak poďme to urobiť na spôsob, akým urobil pán Matovič spájanie tých malých menších strán, že bolo Olano, Nová Kresťanská únia, Zmena zdola, tak sme navrhli, že dobre, tak nech Aliancia sa zmení na Maďarskú Alianciu a Fórum a poďme to takýmto spôsobom urobiť. Toto bolo tiež odmietnuté. Pre nich bolo priateľné jedine, že môžeme ísť ako jednotlivci na kandidátku Aliancie bez toho, aby sa to hoci kde zjavilo, že Maďarské fórum, a môžeme dostať nejaké 2-3 miesta a prvé miesto medzi 20 až 30. A keďže Maďarské fórum sa kreuje ako strana s mladými novými ľuďmi, ktorých chceme doniesť do politiky, aby sme tú starú garnitúru obmenili, tak sme povedali, že toto je pre nás akože ponižujúce, potupné, lebo predsa to nezodpovedá ani tým tej sile strane, ktorú reprezentujeme. No dobre, no a v akom stave je to teda dnes? 10. februára sme sedeli naposledy a vtedy sme si povedali, že stade to cesta teda nevedie. Aha. Keď do tej doby, kým Aliancia neprehodnotí svoje stanovisko, a zatiaľ vypadá, že k prehodnoteniu stanoviska zo strany Aliancie neprichádza, a preto my sme začali rokovať so slovenskými stranami, lebo sme presvedčení, že sami zatiaľ sme malí, keď naše preferencie, chvala Bohu, postupne rastú. Ale chceli by sme vedľa seba mať nejaké slovenské strany, spolupracovať so slovenskými stranami a dostať sa takýmto spôsobom do parlamentu. Dobre, hneď sa na toto opýtam, a to už opäť aj vás všetkých troch potom, ale ešte predsa len, pán predseda Šimon, povedzte, že v akom stave je teraz verejná mienka medzi maďarskou menšinou na Slovensku? Do akej miery je, povedzme, na strane Viktora Orbána, alebo opačne. Cítite toto ako problém? Aj v súvislosti s vašimi, teda v tomto momente, takými zamrznutými partnermi z Aliancie, z SMK? Úplne musím povedať, že v Maďarskom fóre máme jasno, a ja osobne tobož, že spolupráca s Ficovcami a s Robertom Ficom a extrémistami je nemožná. Zaujímavé, že to dávate hneď ako odpoveď na otázku o pohľade na Orbána. Dobre, rozumiem. Ale to je podstatné, pretože minister zahraničných vecí v decembri tu bol, mal tlačovku s Robertom Ficom, kde vyhlásil, že všetci tak. Maďari a Maďarsko by mali si vážiť a ctiť Roberta Fica. Ja si ho ani pre Viktora Orbána vážiť nebudem, pretože považujem ho za človeka, ktorý škodil nielen Slovensku, ale maďarskej menšine osobitne. Mm-hmm. A žiadny z jeho krokov, ktoré prijal voči maďarskej menšine, doteraz ani o chlp nezmiernil.
Rovnako vnímam aj v aliancii, že došlo medzičasom, keď sme sedeli a do dneska došlo k istému posunu, pretože jeho najväčšia platforma SMK, strategický to partner Viktora Orbána na Slovensku, zmenil svoju rétoriku a má proti bruselskú rétoriku a prebral celú tú agendu. No to je pre vás problém, teda chápem to tak. A tu ako keby sa naše priority začali rozchádzať. A to je úplne jedno, čo aké impulzy prichádzajú z Maďarska. Myslím si, že každý obyvateľ Slovenska maďarskej národnosti veľmi dobre vie, kto je Robert Fico a prečo si ho nepraje naspäť. Rozumiem. No dobre, páni, tak poďme teraz sa vrátiť k tým témam možnej spolupráce, nespolupráce. Každý z vás už v princípe načrtol, ako si to celé predstavuje. A možno ešte pre našich poslucháčov iba stručne niekoľko čísel agentúr Median, Focus a Ako. Čo sa týka vašich preferencií, podľa Mediánu dobrá voľba 1,8. Ak niekde náhodou spravím chybičku, prosím, hneď ma opravte. Strana Spolu, respektíve Modrá koalícia, takisto 1,8. Priznám sa, že Maďarské fórum som nenašiel v tom poslednom. Čo sa týka Focusu, dobrá voľba 1,1%. Maďarské fórum rovnako 1,1%, Spolu, respektíve Modrá koalícia 1%. No a ešte Ako, v tejto agentúre máte, mám pocit, že najvyššie čísla až na dobrú voľbu. Nie, až na Maďarské fórum. No mám to trošku dopletené. 2,8, dobrá voľba, podľa Ako môže byť Maďarské fórum? 2,8 je Maďarské fórum. 2,8 je Maďarské fórum, presne tak, aby som to nepoplietol. Dobrá voľba tam mala naopak 0,2. Rovnako posledné meranie Focusu pre Maďarské fórum bolo 1,9. No a Modrá koalícia v prieskume Ako 1,3%. Čiže vraťme sa úplne na začiatok, začnem teda s tým posledným žltom Šimonom. Povedzte, pán Šimon, tam som vás aj stopol. No tak ako si teda vy predstavujete tú budúcnosť? Kto sú momentálne tí, s ktorými rokujete? Je to, mohol by to byť aj pán Baťo, aj keď teda on už jasne povedal, ktorým smerom oni sa teraz pozerajú? Pán Kolár, ďalší? S pánom Kolárom sme sedeli, rokovali, máme vysokú mieru zhody v hodnotových veciach. Tam tá spolupráca, si myslím, že je možná. Ja by som tú spoluprácu so slovenskými stranami rozdelil do takých dvoch kategórií. Na kategórii, s ktorými by sme radi spoločne kandidovali a boli na jednej volebnej listine, a potom na tých, s ktorými si vieme vedieť, predstaviť spoluprácu aj pred voľbami, aj po voľbách. Pomenujete to? Úrovni pár strán. Radi by sme vedeli, vieme si predstaviť spoluprácu aj s projektom, ktorý začína tvoriť pán Heger, i keď je nerozhodným premiérom a je tam mnoho otáznikov, ale to, čo povedal Rado Baťo, viac menej aj u mňa sú tie otázniky otvorené, ale hodnotovo sme si blízki. Vedeli by sme si predstaviť, keď máme byť súčasťou jednej vládnej koalície, vedeli by sme si predstaviť spoluprácu. Ale osobne musím povedať, že nevidím priestor na to, aby Maďarské fórum sa zúčastnilo jedného takéhoto projektu, lebo tam by sme sa asi stratili a nevedeli by sme priniesť našich voličov. Skôr sme sa zameriavali na ten projekt Modrá koalícia a ostatné menšie strany, ktoré sú na Slovensku. Výsledok musí byť pre nás, pre každého, nielen v tom, že kto získa najviac, ale či vieme spoločne na konci dňa vytvárať. No, zatiaľ nevieme, a aj ten projekt trošičku vybuchol, veď sa bavíme o tom s pánom Kolárom. Mení to niečo na veci u vás? No, samozrejme, mení to na veci, lebo musíme sa na to pozerať optimisticky. Je škoda, že každý ako na demokratickej pravici ako keby čakal na to, že nerozhodný Heger sa rozhodne. Ale nech sa na to budem pozerať akokoľvek. Heger je premiérom, povereným premiérom v tejto krajine a do tejto pozície sa dostal preto, lebo nevedel prijať rôzne rozhodnutie pred vyslovením dôvery. Čo znamená? Toto čo popisujete. Čo to pre vás znamená? Ale ja mám obavy, že či takýto projekt bude úspešný, no. Lebo ja vidím tie preferencie. Ale pamätám si preferencie Andreja Kisku, ktorému merali, že v prípade, keby Andrej Kiska založil stranu... Áno, boli o mnoho vyššie v tom momente, áno. Ten potenciál bol vysoký, jasné. Dobre, dajme priestor, prepáčte, pán Šimon. Rozumiem, absolútne. Skúsme teraz to otočiť. Obrátim sa na podpredsedu Dobrej voľby, Rada Baťa. No, pán podpredseda, toto je zaujímavý moment, aj o ktorom hovorí pán Šimon. Aj to, čo sa bavíme, že s pánom Kolárom, ten odchod nečakaný podľa neho Mikuláša Dzurindu.
Takisto tie vaše slová o kritike tejto vlády, o tom, že ťažko možno si predstavovať, že by mohli byť, povedzme, dôveryhodní, alebo taký nejaký, mojimi slovami, chytlavý pre voličov, pokiaľ by ste s nimi spolupracovali. A ešte váš výrok, som zdesený zo stavu pravice na Slovensku, je to ešte horšie, ako som o tom hovoril nedávno. Myslím si, že pravica dnes nemá voličovi čo ponúknuť. Fakt? Tak to až? No, je to tak, ja myslím, že táto dnešná relácia to aj potvrdzuje. Hej, to, čo tu počúvate, pána Šimona, pána Kolára, veď... Pre nás sa toto predstieranie rokovaní skončilo. Rozhodli sme sa rokovať s iným partnerom. A ja by som bol veľmi rád, keby sme napríklad používali slova, ktoré majú význam. Ja nepovažujem za demokratického politika niekoho, kto ako premiér stratí dôveru v parlamente a napriek tomu je ochotný sedieť vo funkcii s výrazne obmedzenými kompetenciami ešte pomaly ďalší rok. Toto pre mňa je prejavom pohrdania demokratickými pravidlami, pretože premiér, ktorý nemá dôveru, vláda, ktorá nemá dôveru, a dnes to vidíme, minister Lengvarský chce odísť a vlastne ho nemá kto nahradiť a bude to musieť byť nejaký iný člen vlády. A toto máme prežívať. No, pravdepodobne dočasne poverený predseda vlády, ktorý už teraz zastáva post dočasne povereného ministra financií. Toto je tá demokratická alternatíva, ktorá nie je schopná rešpektovať ani základný demokratický princíp, že vláda, ktorá nemá dôveru, by mala odísť čo najskôr, aby voliči mohli rozhodnúť o inej. Toto je tá nádej pre tzv. Demokratické politické spektrum, no ja si myslím, že to je jeho skaza. No dobre, no len... Preto sme jednoducho, ja som veľmi rád, že sme vlastne z tohto celého vycúvali, pretože presne by sme potom skončili v takom tom guláši, kto čo povedal, kto čo ako myslel, a či je pravda hento, a či je pravda tomu, toto. Tomu nemá rozumiem, tomu rozumiem, len aby sa vám potom zase náhodou, pán podpredseda Baťo, nestalo, že ak teda sa tá fúzia s Hlasom podarí a Hlas, tak ako to dnes proklamuje jeho šéf Peter Pellegrini, by chcel zostaviť vládu naprieč politickým spektrom, že s nimi budete musieť spolupracovať. Nechal by som to potom na povolebné rokovanie. Len čo si možno budú Naš pamätať. Postoje, jasne. Jasné, rozumiem. No, pán Heger, prepáčte, pán Kolár, prosím, zareagujte na to a ešte vlastne aj s tým, že u vás je to úplne naopak, aj samotný Eduard Heger po stretnutí s vami povedal, že by rád pokračoval vo funkcii premiéra, aby mohol naplniť ešte tie veci, ktoré nestihol v tomto volebnom období. Z toho sa mi zdá byť celkom jasne, že podľa vášho názoru to asi teda bude dočasne poverený premiér, ktorý by mal mať tú silu, váhu, dôveru, rešpekt, aby zjednotil nejaké pravicové sily. Správne to chápem? Pozrite sa, ja len chcem zareagovať na Rada. Môžete samozrejme zareagovať, ale potom prosím sa dotknite najmä mojej otázky. Odpoviem vám na túto vašu otázku. No, aspoň za mňa môžem povedať, že to nie sú presierané rozhovory. Naozaj, že chodím domov o 11. o 12. večer z tých debát a naozaj sú intenzívne a myslím si, že smerujú k nejakému výsledku. Ja vrátim sa k tomu, čo už tu bolo povedané. Všetci sme tu snívali o nejakom jednorožcovi, mysleli sme sa, ja som si myslel, že Mikuláš Dzurinda bude ten spájať, že to môže byť Ivan Korčok, že to môže byť, ja neviem, kto ďalší. V tejto chvíli v reále jediný, kto sa o to snaží, asi je Eduard Heger. Prieskumy ukázali, čo si o tom myslia potenciálni voliči, uvedomujúci všetky rizika spojené so spôsobom, akým vykonával premiérskú funkciu. Vieme, že to zase nebude úplne jednoduché. Akurát, že na rozdiel od Rada Baťa, ja som ešte do toho nehodil vidli a stále si myslím, že sa to môže podariť a môže vzniknúť zmysluplná ponuka pre stredopravé voliča. Nechcem vám, prepáčte, že vám do toho skočím, pán Kolár, pokojne potom pokračujte ďalej. Ja som len chcel, že či by ste aj dovysvetlili, ak viete, to vyhlásenie Eduarda Hegera o tom, že akoby poveril, alebo ako to povedať, oslovil Jana Budaja s návrhmi o postupe do predčasných volieb. Priznám sa, že toto naozaj nebudem ja interpretovať rozhovory Eduarda Hegera. Dobre, ja som len myslel, že to je aj smerom ku vám, že sa vás to nejak týka toto. Tak pokračujte, prepáčte, dokončite vetu a potom ešte hostia po jednej budeme musieť končiť. To by som si ešte musel spomenúť na jej začiatok. Chcel som povedať jednu vec ešte v súvislosti s Radom Baťom. Rozumiem tomu, že sa rozhodol takto, nerozumiem celkom tej voľbe, ale na druhej strane som rád, že ľudia ako Rado Baťo si to idú vyskúšať do reálnej politiky, lebo pre mňa by bola možno tiež pohodlnejšia pozícia to zvuku komentovať. Treba to jednoducho odniesť na svojom chrbte a pokúsiť sa urobiť čo najlepší výsledok pre krajinu. Aj v komunikácii s ďalšími partnermi, ako povedal pán Šimon, bavíme sa aj s nimi, pretože si myslím, že tie voľby rozhodnú aj prepadnú. Posledné vety, Žol Šimon, potom Rado Baťo. Ako to teda dopadne, páni?
V každom prípade my sme pripravení na rokovanie, ale Maďarské fórum pracuje na tom, že sme pripravení ísť do volieb aj samostatne, pretože našim cieľom je osloviť voličov v maximálnej miere a chceme prispieť k tomu, aby sa Robert Fico nevrátil na čelo tejto krajiny, aby sme tu nemali praktiky, ktoré sme tu mali možnosť zažívať. Rozumiem, za jeho éry. Rozumiem. Je toto inak aj váš cieľ, pán Baťo, alebo vôbec toto? My sme o čom hovoria, vrátane predpokladám aj pána Kolára, že zastaviť návrat Roberta Fica k moci. My sme veľmi jasne povedali, že toto je jedna z našich podmienok, to znamená vylúčenie spolupráce. Že potom by vlastne Hlas nemohol ísť so Smerom. Nemohol, viete, tak nemôžeme im prikázať. No dobré, ale tak, aby mala byť dohoda. O tom budeme rokovať, budeme o tom rokovať. Jasné, ale my prebažte, sme dopredu, posledná veta. Dopredu sme povedali, že nechceme spolupracovať so Smerom, extrémistami a s Oľano. Toho sa držíme. My sme žiadne vidly nikde nezapichli. Keď sa zmenil charakter rokovania a vstúpili do toho ľudia z Olano, pre nás sa proste táto téma skončila. To je tiež celkom jasné. Tak my to budeme celé sledovať, páni. Dúfam, že budeme môcť počase zase v tej téme aj spolu pokračovať. Veľmi pekne ďakujem mojim dnešným hosťom, predsedovi Maďarského fóra Žoltovi Šimonovi. Pán Šimon, príjemný deň, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za príležitosť. Takisto aj predsedovi Modrej koalície Miroslavovi Kolárovi. Pán predseda Kolár, takisto podľa možnosti príjemný deň. Dovidenia, do počutia. Ďakujem, pekný deň ešte. Aj vám. No a spolu so mnou bol v štúdiu Radoslav Baťo, ktorý je zas podpredsedom Dobrej voľby. Pán Baťo, príjemný deň. Príjemný deň aj vám a ďakujem pekne. Dovidenia.